prvá parochňa. Normálne, jak som ju videla prvý raz, tak strašne pripomína toho psa, takého, čo majú tie také tetušky. Dúfam, že ja nebudem vyzerať ako mop. Zabalená, keby som topánky kupovala, a túto máme nejaké dokonca, čo sa asi o tú čiapku, alebo o ucho, alebo ja neviem. To, čo mi vypadlo. Ježišmari. To už z nej vás vypadol. Mám to dobre? Akože ja ju cítim na hlave, že je fajn. Akože keby tá farba tých vlasov nebola taká jak počúraná slama, tak možno by to bolo trochu lepšie. Akože nevadí mi takto, že krátke vlasy na mne. Zoe, poď mi to zhodnotiť. Čo sa ti nelúbi? Normálne ma vysmeje úplne najviac, jak sa dá. Toto čo je? Je to moje ucho. Ale dobre sedí. Na to, že to je Shein, tak proste normálne to dobre sadlo na moju hlavu. Asi tým, že mám dole ten drdol. A ono to fajnovo akože sa zachytilo. A teraz normálne môžem robiť čo chcem, lebo sa to naozaj nehybe. Čím viac, tým ďalej. Čím ďalej, tým viac. Sa páčim za seba aj v tomto zemiaku tu.